Ahoj, vítam ťa na kanáli Dioder a prajem ti príjemné počúvania. Byť vyvolaný. Mnoho rituálov a hier vyvoláva konkrétnu entitu, ktorá sa zdá byť súčasťou samotného procesu. Ale už ste zvážili, že niekedy keď zavoláte hostia alebo hráča, je to len obyčajný obyvateľ nejakého iného sveta, ktorý plní určitú úlohu? Už ste niekedy uvažovali, že jedného dňa by takí obyvatelia mohli zavolať na vás? Všimli ste si, že bytosti vyvolané rituálom musia nevyhnutne dodržiavať pravidlá? Že vždy ste v nejakom nebezpečenstve, ak sami pravidlá nedodržíte? Jedna vec, ktorú neuvidíte, je možnosť škody, ktorá by postihla vášho návštevníka. Často musí byť návštevníkovi dokonca daný dar. Teraz si predstavte, že ste práve vy tým návštevníkom. Omnoho bezpečnejšie než vyvolávať niekoho. Však nie je prekvapením, že vyvolanie vyžaduje spojenie medzi svetmi. Účelom rituálu je toto spojenie vytvoriť. Ak ste trochu odpojení od sveta, môžete byť práve vy tým, kto toto spojenie príjme. Už ste niekedy boli tak unavení, že ste takmer zaspali na nohách? Takí vyčerpaní, že ste boli vďační za pár sekúnd na zatvorenie očí a hlboký nádych? Možno ste si všimli, že keď ste znovu otvorili oči, miestnosť ako si ožila. Aj keď ste pred chvíľou sledovali to isté okolie, už ste takmer zabudli, čo ste videli. Farby sú jasnejšie, predmety ako si pevnejšie. Všetko vyzerá realistickejšie. Na chvíľu ste sa odtrhli od sveta. To nie je metafora. Ak v takom stave strávite dosť času, môžete vidieť svetlo v temnote alebo počuť zvuk v tichu. Možno sa pred vami objavia dvere, alebo náhla túžba si sadnúť. To všetko sú pozvania. Budete tiež mať veľmi silnú, no zriedkavo konkrétnu intuíciu o tom, do čoho ste boli pozvaní zúčastniť sa. Napríklad budete nepochopiteľne presvedčení, že od vás budú očakávať, že niekomu budete radiť. Čo však nebudete mať, je akákoľvek predstava o tom, na čo sa vás budú pýtať. Najbezpečnejšia vec, ktorú môžete a mali by ste urobiť, je zamyslieť sa nad svojím okolím a vrátiť sa späť do sveta. Ak sa rozhodnete prijať svetlo, zaklopať na dvere a podobne, potom prijímate pozvanie. Zvážte, koľko rituálov máme zaznamenaných na kontaktovanie iných svetov. Zvážte, že nemáme ani len predstavu, koľko iných svetov robí svoje vlastné rituály. Vynásobte veľké číslo s neznámym, ale tiež veľkým číslom a dostanete predstavu, akú šancu máte predpovedať, čo vás čaká. Prijal som 9 pozvaní, 9. už nepríjmem. Prvé bolo pred 8 rokmi, ešte skôr než som vôbec vedel o rituáloch mimo Ouija dosiek a nízko rozpočtových hororových filmov. Pracoval som na naliehavom softvérovom opravnom balíku a zostal som v kancelárii, kým všetci neodišli. Potom som tam zostal ešte 3 hodiny. Unavený a bez pokroku som sa oprel do kancelárskej stoličky a na chvíľu zavrel oči, snažiac sa zabudnúť na projekt. Ako moja myseľ zjasnila, nízky šum môjho stolového počítača sa zdal byť skreslený a popraskaný. Sústredenejšie som počúval a uvedomil som si, že počujem dážď. Cítil som, že bude poskytnuté teplo, útočisko, chutné jedlo a možnosť rozprávať sa s priateľským cudzincom. Zvyčajne nie som lucídny snílek, ale keďže som nevedel lepšie, predpokladal som, že to je to, čo zažívam. A vítal som tú prestávku. Cítil som svetlo cez viečka a teplo na koži. Otvoril som oči a zistil som, že sedím pred ohňom. Sedel som v strede akéhosi altánku. Všade okolo pršalo. Klačiaca postava sa ku mne otočila chrbtom, s rukou na zemi, práve dostatočne ďaleko na to, aby zachytila dážď. Oslovila ma ako cestovateľa a položila mi sériu matematických otázok. Niektoré si vyžadovali premyslenie, ale bol som si istý, že som na všetky otázky odpovedal správne. Viem, že keby som odpovedal nesprávne, bol by som poslaný preč bez jedla. Neviem, koľko otázok mi položili, prečo boli odpovede užitočné, ani ako dlho som tam bol. Nakoniec dážď náhle prestal a bolo mi povedané, že oheň čoskoro zhasne. O chvíľu neskôr ma prebudil budík v mojej vlastnej posteli. Mysliaci, že to bol naozaj zvláštny sen,
Išiel som do práce ako zvyčajne a zistil som, že oprava chyby je dokončená spolu s veľmi spokojným klientom a dojatým šéfom, ktorý mi na mieste dal malý bonus. Teraz chápem, že to bola moja lahodná večera. Záznam z kamerového systému ukazuje, že som pracoval neuveriteľne jednotným tempom 20 minút. Potom som efektívne zbalil svoje veci a opustil kanceláriu. Neskôr mi kamarát povedal o podobnom, naozaj divnom sne a začal som sa zaujímať, čo sa vlastne deje. Vtedy som našiel komunity zdieľajúce rituály a začal som čítať, no nikdy som nenašiel nikoho, kto by hovoril o tom, že bol vyvolaný. Myslel som si, že to možno je zriedkavé, alebo že o tom na fórach nie je slušné rozprávať. Tak som si občas zažil malé dobrodružstvá, ale nechával som si ich pre seba. Čokoľvek to bolo, už nemôžem zostať ticho. Moje posledné prijaté pozvanie bolo pred niečo vyše týždňom. Až teraz mám pocit, že som schopný to opísať. Ak dúfate, že mi o polnoci vytrhnú vnútornosti cez moje uši, alebo ma budú trápiť neznesiteľné vízie pekla, musím vás sklamať. Ale ak si nemyslíte, že to, čo vám chcem povedať, je niečo, čoho sa treba báť, tak pre svoje dobro dúfam, že máte pravdu. Prišiel som domov neskoro po večernom výlete, zdvihol som si topánky a hodil sa do najbližšieho kresla. Ani som si nevšimol, že sa unášam, až kým som nepočul slabý klopavý zvuk nad hlavou. Otvoril som oči, alebo si to myslím, a videl som drevené padacie dvere. Keď som si uvedomil, čo sa deje, rozhodol som sa, že by mohlo byť zábavné zahrať si loptovú hru, v ktorej nebudem mať ani veľa práce. Na ďalší deň som nemal žiadne plány. Na dvere prišlo ešte 5 úderov. Po divadelnej pauze som odpovedal rovnakým spôsobom. I hneď som mal pocit, že som obklopený napätím, hoci ja som bol pokojný. Dvere sa otvorili a ja som sa vznášal nahor, až som len tak pozrel ponad rám. Keď som sa rozhliadol, myslím, že som bol na lesnej lavičke. Nad hlavou bola hustá striežka, ktorá vyzerala takmer ako masná srsť. Držala ju konštrukcia, ktorú môžem vo všeobecnosti prirovnať stromom, ale s bledým, kriedovým vzhľadom, ktorý bol v kontraste s tmou za nimi. Okolo mňa stálo 9 bytostí, ktoré mi rozhodne nepozerali do očí. Pamätajte, že čokoľvek, čo žijete v týchto iných svetoch, je často podobné, ale nikdy nie ľudské. Mali maximálne 4 stopy na výšku a boli veľmi štíhle a drobné, bez rozpozorovateľných črt. Vyzerali tak krehko. Bytosti hovorili zvláštnym jazykom. Myslím, že mi hovorili Thonta. Tento celý svet bol pre mňa cudzí, ale čo som dokázal bez najmenšej pochybnosti rozpoznať, bola emócia každej jednej z nich. Najodvážnejší začal tak, že hodil zväzok handier ponad moju hlavu inému, ktorý po náhlej dávke úzkosti ho dokonale chytil. Tým sa istota všetkých o niečo zvýšila. Po niekoľkých ďalších hodoch a chyteniach, zdanlivo náhodných ako v dobrej hre Piggy in the Middle, ustúpila obava odvahe. Ba dokonca zábave. To trvalo, kým som nechytil trochu príliš nízky hod, potom sa obava vrátila. Najmä u toho, kto mal chytiť. Bytosť, ktorá hodila, váhavo prehovorila a ten, kto mal chytiť, nakoniec odpovedal. Okolo mňa som cítil očakávanie. Čokoľvek sa práve stalo, bol som spokojný, že je čas pokračovať a hodil som loptu na chytenie. Okamžite sa nálada v celom kruhu zlepšila. Víťazstvo, fascinácia, dôvera. Hra pokračovala takto, pričom som loptu chytil len zriedka. Po trápnej výmene medzi hodením a chytaním nasledoval pocit úľavy, ako by sa prehnala búrka a nálada stúpala stále vyššie. To trvalo, až kým som nezískal pocit, že sa čoskoro budem musieť rozlúčiť. To bolo, keď som loptu chytil naposledy, keď hodenie prehovorilo. Chytač sa okamžite napätím stiahol, pôsobil uväznene, zahambene a vystrašene. Dlho sa zdržoval. Dúfal som, že dosť dlho na to, aby mi dovolili odísť, ale nie celkom. Keď prehovoril, vedel som, že klame. Neviem o čom, alebo ako veľmi klamal. Len to, že táto bytosť si dovolila pokúsiť sa o klamstvo. Napriek tomu, že som to bral ako hru, náhle som pocítil nezrozumiteľný hnev. Hnev, ktorý som nikdy predtým nepocítil. Hnev, o ktorom som ani nevedel, že existuje. S chaotickým výkrikom hnevu som sa vrhol cez padacie dvere na klamára. Celý kruh sa vystrašil a tá úbohá bytosť cítila hlboký smrteľný strach.
no to ma nezastavilo. Vrhol som sa na ňu ako zviera a údermi som jej rozsekal jej krehkú postavu. Bola taká krehká, ako vyzerala. Ako som púšťal šialené údery, cítil som praskanie a štiepanie. Kosti ako sklo sa rozpadli na menšie a menšie útržky. Keď som prestal cítiť strach a úzkosť, bolo to len vrece priesvitnej kože plné prachu a úlomkov. Až potom som si znovu uvedomil zrozenie skupiny okolo mňa. Trochu sa spamätávajúc, ušiel som späť cez dvere. Cestou von som ich zavrel a prinútil sa prebudiť. Bol som sám vo svojej izbe, ako predtým. Neviem presne, na aký rituál som reagoval, aj keď základné detaily nie sú ťažké odhaliť. Čo mi je veľmi jasné, je, že som zabil živú bytosť. Hra ma možno sem priviedla a vyvolala pocit, ale priamy hnev vyšiel vznútra. Málo kto tomu uverí a nikto ma nikdy nebude považovať za vinného. Musím žiť s tým, čo som urobil. A čo teraz viem, že je súčasťou mňa, bez možnosti to napraviť. Možno existujú aj priam nebezpečné pozvania. Ale vedzte, že nič nie je úplne bezpečné a že nemusíte byť prekliatí, aby ste boli zlomení.